motormi, len vnútornými, takže motorom číslo 3 a 4. No a ja ti do toho ešte skočím, ako si spomenul tie zaťažkávacie testy. Na jeho palube máme aj teda vedúceho alebo veliteľa testovacích pilotov spoločnosti Airbus, ktorý teda myslím si, že zrealizuje aj ďalší z ťažkých zaťažkávacích testov aj tu priamo na leteckej základni Sliač, nakoľko nepôjde iba o prelet, ale trošku tomu aj prikúri. Dámy a páni, pozrite sa na to. Toto je lietadlo jediné, ktoré má šírku, teda rozpätie krídel väčšie ako je dĺžka. Vysunuté klapky, minimálna rýchlosť, takto sa vám ukazuje Airbus 380 tu na Sliač 2017 na Sliači. Prvýkrát na Slovensku. Dámy páni, poprosím potlesk. Vysunutý podvozok a teraz plný plyn ťah. Pozrite sa na to. Ťah motorov Trent 900, ktoré sú bežne používané v tomto lietadle. Ich obchodný názov je RB211, sú výrobkom spoločnosti Rolls-Royce. Pozrite sa, veď to plachtí. To je Giant of the Skies, Super Jumbo. Toto si vychutnajte. Myslím si, že toto tu tak ľahko nebude. Boeingy 747 sme si zistili, že už pristávajú na Slovensku sem tam v Bratislave, ale 380 ešte nie. A práve vy ste tí šťastní návštevníci, ktorí ho vidíte. Pozrite sa, ako krásne sadá do otočky a približuje sa od Banskej Bystrice. Viem si predstaviť tých ľudí doma, čo prežívajú. Ja som pod týmto lietadlom konkrétne bol, keď pristávalo na ostrove Mauritius asi 10 metrov pod podvozkom a keď bolo predo mnou asi kilometer, ja som strnul, ja som sa nevedel hýbať, proste to sa nedá. To sa nedá, keď máte nad sebou stovky tón tejto váhy a to, tejto prezentácie UMU, korporácie európskych firiem a štátov. Ako Tono správne poznamenal, pravdepodobne tak skoro na slovenských letiskách tento stroj neuvidíme, takže rozhodne odporúčame, aby ste si tento záber vychutnali, lebo naozaj predpokladáme, že toto sa takto skoro nezopakuje. Najbližšie, ak by ste mali chuť a možnosť vidieť a cestovať Airbusom A380, tak by to bolo pravdepodobne z viedenského letiska Švechat, najčastejšie pravdepodobne na linke Viedeň-Dubaj, následnými prípojmi ďalej do Ázie.